dlhšej dobe po takom menšom predele v našom blogovaní, spojenom s výzvou k vám, aby teda nejakým spôsobom ste nám pomohli robiť túto vec ďalej. Usilovne pracujeme na tých témach, ktoré sme nám slúbili, budú hotové všetky. Každým dňom nás prekvapujú nové fakty, s ktorými sa nám hlásia kadejakí ľudia do toho, ale netvrdím, že to sú nejaké objavy, každopádne doplňujú naše poznanie o transformácii na Slovensku a budúcnosti slovenskej spoločnosti a o súčasnosti. A čo je najpodstatnejšie, chceli sme to spustiť až budúci týždeň možno, alebo cca do 10 dní, v kompletnej podobe takmer, ale život ide ďalej a dejú sa veci na Slovensku a inde, ktoré treba aspoň nejakým spôsobom okomentovať a pri tých šialnostiach, ktoré v tej verejnej diskusii vznikajú okolo ich komentovania, tak zaujať nejaký postoj. Ja verím na telepatiu alebo na nejakú určitú intuíciu, na intuíciu určite maximálne. A keď som si 21.7. tohto roka o 19.08 browzoval po systéme a fungovaní tzv. Norského finančného mechanizmu pre vybrané krajiny EÚ, pre tie, ktoré majú nižší HDP než teda tie vyspelejšie krajiny, vrátane Slovenska. A pozeral som, že čo to tí Nóri podporili na Slovensku v roku 2004 až 2009. A zabával som sa, poviem prečo. Tak som netušil, že keď to vytlačím, to je dôkaz, že to vytlačím 21.7., tak o 2 dní začnú tie šálnosti, ktoré začnú, respektíve o jeden deň. A že istý, zjavne totálne mimo akékoľvek evolučné a spoločenskej reality sa vyskytujúci Anders Behring Breivik zastrelil 80 koľko ľudí na kempe sozdemákov norských na ostrove Utøya. Čo chcem tým vlastne povedať? Táto vec je strašná. A to, čo nastalo potom v médiách, od západných počínajúc až k našim, to je ešte strašnejšie. Keby sme dávali linky, ktoré konec koncov si čítate, tie články, na rôzne slovenské portály, noviny a tak ďalej, na svetové médiá, ako túto udalosť komentovali od začiatku, od výbuchu v hlavnom meste, pri hlavných budovách až po teda to vraždenie na ostrove. A ako sa postupne vyvíjali tie názory, ako dneska tie názory reflektujú nejaké kvázi ideologické spory o tom, že čo sú kresťanskí fundamentalisti, čo sú sociálni demokrati, čo je Nórsko, čo sú imigranti, prečo to vyvoláva nejaké reakcie, že imigranti prichádzajú do Nórska, Švédska, konec koncov aj na Slovensku v malej miere. A tak to svedčí iba o tom, že táto spoločnosť celosvetovo za posledných 20-30 rokov sa dostala do úplného debilizmu. Musím povedať, že ja ľudia, ktorých si trochu vážim, alebo s nimi sympatizujem, niektoré tieto veci ma presvedčili, že jednak ich vzdelanie je pofiderné a hlavne teda to, čo produkujú, vyvoláva len ďalší chaos a živí potom snahu o nejaké vymedzovanie sa v niečom, čo vôbec nemá zmysel. V prvom rade, čo ma fascinovalo, boli postupne zverejňované útržky z toho jeho manifestu 1500 stranového, ktorý publikoval na webe formou tých samorozhovorov, kde hodnotí imigračnú politiku, stav nacionálnych štruktúr, vzťahu k prisťahovalcom a tak ďalej v rôznych krajinách Európy, ktoré navštívil, vyzdvihuje Slovákov, Slovincov, že sú najmenej infikovaní nejakým multikulturalizmom. Chcel nakúpiť zbranie v Česku, ale potom zistil, že tam majú akorát tak dobré prostitútky a to ho celkom potešilo a na chvíľu ho to ukludnilo ešte. Potom vyrábal tie bomby z hnojív, tie gum strely a tak ďalej a legálne držanými zbraniami urobil to, čo urobil. A momentálne to berie ako svoju nejakú formu zjavenia pre tento svet. Ale čo chcem povedať toto hlavne. Častokrát sa v tých diskusiách opakujú argumenty o tom, že išlo o milého, alebo ide o milého, relatívne utiahnutého, skromného, správne vychovaného, z rodiny diplomatov pochádzajúceho 30-ročného mladého, modrookého, blondiavého Nóra, etnicky teda čistého v úvodzovkách, s tým, že jeho znalosti histórie, dokonca slovenskej, oproti habsburských povstaniach a tak ďalej, a rôznych takýchto ďalších konotácií sú veľké, obšírne. A potom síce niektorí naši predstavitelia ako policajný prezident a tak ďalej konštatujú teda, že mu preplo v hlave a tak ďalej, ale principiálne záver je taký,
že každý blok na Slovensku sa momentálne snaží zo svojej ideologickej pozície vymedziť sa voči nejakým obvineniam z toho, že čo tohto človeka mohlo viesť ku tomuto politicky senzitívnemu aktu a hlavne ku vražde. A že tá pozícia, z ktorej sa vymedzuje, kresťansko-konzervatívna, libertariánska, socdemácka, socialistická, multikulturálna alebo naopak izolacionistická a tak ďalej, je správna. Je to niečo neuveriteľné, ale svedčí to o tom, že teda ten hnoj, čo tu je, aspoň nejako kvásí a že teda sa bude ďalej vyvíjať. Čo chcem hlavne povedať zase, Chovan Culiak, ktorý sme tu už spomínali, bloguje, ako ubrániť spoločnosť pred Andersom z Norska, kde plejduje za voľnú, slobodnú držbu zbraní ako predpoklad udržania nejakej možnosti samoochrany. Potom vznikla veľká diškurka medzi slovenským šéfom tohto portálu, je to tak, Havranom mladším, Michalom, Überkultúrna vojna a tak ďalej a istým Drotovanom, momentálne zamestnancom obvodného úradu Bratislava Triduším, po voľbách teda za SDK, Oslo, Havrana demagógia, kde zase tá pozícia v tom zmysle, že však extrémisti sú vždy extrémisti, sú to blázni a tak ďalej. To isté sa deje v západných médiách, kde najprv tie konzervatívne médiá typu teda Fox a tak ďalej, respektíve American Enterprise Institute, hneď to teda klasifikovali ako čin určite teda islamistických džihadistov a teda. A ja, keďže som človek, ktorý trošku rozmýšľa, niečo zažil, ako aj vy viacerí určite, tak som si teda prečítal k tomu niektoré staršie veci. Začal som týmto. Dnes máme jeden z najnižších HDP v EÚ. Približne 20% obyvateľstva je stále na nejakej forme sociálnej podpory, väčšinou ako dlhodobo práce neschopní. Zdravotníctvo je v štádiu kolapsu, na operácie sa čaká až roky, stomatologická starostlivosť je taká drahá, že si ju mnoho občanov nemôže vôbec dovoliť. Je to krajina s najťažšie dostupným bývaním pre mladé rodiny v starej EÚ. Životná úroveň klesla z nejakého miesta na nejaké strašné miesto. A to je blog istého emigranta, volá sa Pavol Zlatoický, na pravom spektre z roku 2006, z januára, pod názvom Švédsky model. Keď to človek číta bez toho, tak si myslí, že hovorí o Slovensku, o pravicových reformách za posledných 20 rokov takmer. Ale tu on práve píše, že vďaka pravicovým reformám sa podarilo prepad zastaviť Švédsku, ktorý tam bol za zlého Palmeho a teda. Samozrejme, to isté v iných itemoch, ktoré sa objavujú na pravom spektre, lebo sa objavilo, lebo práve spektrum momentálne trošku zaspalo, alebo zdechlo úplne, neviem už. Je o tom, že prisťahovalci, socialisti, prerozdeľovanie, štátne vlastníctvo a tak ďalej, katastrofa. A že potom vyvoláva, ale to už je moja interpretácia, činy takých osvietených za slobodu jednotlivca a hlavne za svoju, ktorá je absolútne neoddiskutovateľná, bojujúcich jedincov, navyše s mesiárskym poslaním, ako je Breivik. A do tohto všetkého sa tieto izolacionisticko-sociopaticko pseudolibertariánske teórie zlievajú. Čiže v každom prípade Breivik není kresťanský konzervatívec ani extrémista, podľa mňa. Je to človek, ktorý je mešuge a jeho charakteristika, jeho informácie o ňom presvedčajú o tom, že keby sa trošku vzdelával, lebo taký tupý, aký je, a sociopatický, tak by k tejto tragédii nedošlo. Prečo? Norsko a prisťahovalci. Krajina, ktorá má jednu z najväčších mier prerozdelenia dneska v EÚ, ktorá nie je v Európskej únie, odmietla to kvôli tomu, že chce robiť svoju vlastnú politiku tradične, má najvyššie dotácie do poľnohospodárstva, najvyššie ceny potravín, ale zároveň fakticky najvyššiu úroveň stredného blahobytu pre väčšinu občanov, pre všetkých. Krajina, ktorá je naďalej do značnej miery autarčná vo svojej politike, aj zahranično-obchodnej, a ktorá prijala určitú víziu alebo určitú dilemu toho, že prisťahovalectvo koniec koncov nemusí byť negatívnym faktorom a pri istom rozumnom prístupe to môže pomôcť aj v budúcnosti krajiny sociálnej a ekonomickej. V roku 2010 v januári vyšla táto štúdia od Rana Abramického, Leah Platt-Bolsten a Catherine Erickson, Abramický zo Stanfordu, ďalší z ACLA, čiže University of California, Los Angeles, ktorá sa volá Európsky unavený, chudobný
a utláčané masy, samovýber alebo zámerný výber a ekonomické výsledky v čase masovej migrácie. Čo je na tejto štúdii fantastické je to, že je to štúdia, ktorá konštatuje v prvom období industriálnej masovej migrácie, to znamená 1850 až 1913, 40 miliónov Európanov odišlo zo svojich krajín. Začínalo sa väčšinou západnou Európou, Írskom samozrejme a tak ďalej, Talianskom, Škandináviou, Nemeckom. Pokračovalo sa potom východnou Európou, strednou a Slovenskom detto. Z toho 30 miliónov, čiže 3/4, boli absorbované v USA, ktoré až do roku 1924 presadzovali politiku absolútne otvorenej migrácie. Je tu citát, to si prečítajte, zo sochy Slobody, ktorý tam je ako víta socha Slobody vlastne, príchodivších do Ameriky. A títo autori vychádzajú z teórie Borgesa. Relatívne stará teória 1987, postavená na aplikácii Royovho modelu, to pre ekonómov, ktorá hovorí o tom, že emigranti, ktorí odchádzajú z ekonomických dôvodov, sociálno-ekonomických do inej krajiny, vlastne častokrát, alebo v prevažnej miere sú zámerne selektovaní doma. To znamená, že v závislosti od toho, aké možnosti pre uplatnenie schopností špecifických poskytuje tá krajina ich vytúžená alebo cieľová a zároveň akú tá krajina má mieru nerovnosti príjmovej, tak odchádzajú buď tí nadaní migranti z toho horného strata sociálneho, alebo naopak, ak tá krajina poskytuje málo možností pre uplatnenie špecifických schopností a zároveň je rovnostárskejšia v príjmovej a majetkovej distribúcii než krajina pôvodu, čiže odkiaľ odchádzajú, tak odchádzajú skôr tí migranti z toho spodného, z tých spodných priečok toho statusu sociálneho a ekonomického. A čaro tejto štúdie je, že prvýkrát dokázali porovnaním úplne reálnych dát z USA a z nórskych, to je to čaro tej štúdie, pretože Nóri digitalizovali v roku 1000, teda v tomto období vlastne kompletný register obyvateľstva, cenzus, vlastne súpis, alebo teda ščítanie z rokov 1865 až 1900 a zároveň používajú americké dáta, senzov 1900 a tak ďalej, plus dáta príjmové, sociálne, daňové a teda. Obrovské množstvo dát, ktoré najprv štatisticky vyčistia. To znamená, hľadajú rovnaké mená a priezviská ľudí, ktorí prišli v období 1865 minus 3 roky, myslím, tam je tá doba ako vysťahovalectvo pre nich, až do 1900 do USA z Nórska a zároveň potom hľadajú súlad tých dát, týchto mien, priezvisiek a dátumu narodenia, eventuálne mesta pôvodu, či to je oblasť rurálna, čiže poľnohospodárska, mestská, Nórsko a tak ďalej, v amerických záznamoch 1900 a teda. A vyselektovali rôznymi niekoľkostupňovými, niekoľkokrokovými postupmi tú adekvátnu vzorku, tú reálnu a jednoducho serióznu vzorku pre výskum a urobili ten výskum, teda, že akí migranti prišli, pretože Nórsko mimochodom je krajina, ktorá na počet obyvateľov mala najväčšie vysťahovalectvo v tomto období, prvom období veľkej migrácie 1865 až 1913. Štvrtina Nórov sa fakticky vysťahovala z Nórska kvôli relatívne zlým hospodárskym podmienkam, kvôli vysokej príjmovej nerovnosti atď. A väčšina z nich do USA pochopiteľne. Čiže v tej dobe prvej veľkej Gilded Age, priemyselnej revolúcie a v tej zlatej dobe kapitalizmu, ktorý mnohí ospevujú dneska stále, pred prvou svetovou vojnou vlastne štvrtina Nórov odišla do USA. Boli tam normálne prijatí. Zamestnali sa väčšinou v odvetviach a oblastiach, ktoré doma vykonávali, to samozrejme súvisí so vzdelaním atď. A títo ľudia sledujú to po veľmi serióznom a veľkom výskume, akí Nóri vlastne odišli z Nórska. Boli to tí schopnejší, bohatší, tí, ktorí mali napríklad vlastníctvo pôdy doma, platili dáne z toho vlastníctva, to takisto porovnávajú. Alebo naopak tí z rodín, pretože to je samozrejme aj otázka rodiny, koho vlastne tá rodina vyšle nejakým spôsobom do toho zahraničia, pretože jednak nebude dediť podľa princípu, ktorý tam platil, to znamená, že prvý syn dedí vlastne všetko, inak než v krajinách uhorskej právnej provincie ako u nás. A potom, aké výsledky dosahuje ten človek v
tom Norsku, v tom USA, v porovnaní s tými jeho príbuznými, najlepšie pokiaľ sú to súrodenci, to znamená brat, sestra a tak ďalej, ktorí ostali v Norsku. A tým, že to porovnajú, tak ukážu po rôznych štatistických čisteniach, operáciách a tak ďalej, a analýzach, že v podstate skutočne z Norska, z krajiny s relatívne vysokou príjmovou majetkovou nerovnosťou v tom období a s nižším hospodárskym rozvojom ako USA, ktorí boli na vyššej hospodárskej úrovni a takisto mali relatívne nižšiu príjmovú majetkovú nerovnosť, odišli práve tí, ktorí boli v úvodzovkách menej schopnejší alebo menej šťastnejší vo vlastnej krajine. A potom aj v porovnaní s tými, ktorí v Norsku ostali, z ich rovnakého kvázi vekového ročníka alebo generačného a zároveň príbuznými, dosahovali v úvodzovkách slabšie výsledky alebo dosiahli menší prínos migrácie ku zvýšeniu ich blahobytu, miest a tak ďalej, než by bolo očakávané, keď sme použili nejaký stredný model. Tuto vec pochopiteľne žiadny Breivik a podobne sa nikdy neprečítal. Čiže keď si to prečítal, netvrdím, že v tejto verzii, možno to v nejakej populárnejšej verzii si prečítal, aby pochopil, že migranti, emigranti a tak ďalej nie je o tom, či tu máme a priori nejaký multikulturálny prúser, ale hlavne o tom, aké ekonomické faktory vedú ľudí k tomu za istých podmienok, obmedzení, reštrikcií, že sú schopní a musia nekam odísť a naopak vrátiť sa odtiaľ eventuálne a akým spôsobom sa uplatňa v tej krajine a akým spôsobom udržiavajú vzťah ku krajine svojho pôvodného domova, čiže k svojej domovskej krajine. K tomu ešte ďalšiu štúdiu, ktorá s tým absolútne súvisí, v tom zmysle, že ten istý problém samozrejme je v každej európskej krajine v podstate. V každej európskej krajine, ktorá má relatívne vysokú úroveň, alebo akýkoľvek inej krajine na svete, patrí medzi top, pokiaľ ide o HDP na obyvateľa atď., je problém s migrantami. V Španielsku napríklad tento problém je evidentný dlhé roky, jednak kvôli tomu, že Španielsko z rôznych politických, hospodárskych príčin a tak ďalej po určitom zmohnutí sa po vstupe do EÚ atď. Vo veľkom priťahovalo migrantov z latinskoamerických krajín a z krajín Magrebu samozrejme, čo je aj historicky logické do značnej miery, jazykovo atď. Ale čo je najpodstatnejšie, títo migranti, ak sa na nich pozeráme v toho hľadiska, že oni len idú do krajín, ktoré majú relatívne štedrý sociálny systém, čo mimochodom nie je úplne španielský prípad, kde majú relatívne jednoduchú možnosť uplatnenia sa, prežitia na nejakom sociálnom poistnom modeli a pomoci atď. A navyše sa tam potom množia ako myši podľa niektorých, tak fakticky poškodzujú tie krajiny. Táto analýza z roku 2009, decembra, ktorú urobil Giovanni Ferri, opäť z Davis, Kalifornia a Francisco Recheňa z Univerzity Valencia v Španielsku, skúma na dlhých dátach 1995 až 2008, čo je mimoriadne intenzívna vlna migrácie do Španielska, aj do iných krajín Európskej únie, pochopiteľne, a zároveň aj na iných krajinách, aký vplyv reálne majú migranti na vývoj tej ekonomiky a hlavne aký majú vplyv na vzťah ku krajine, odkiaľ prišli. A jednoznačne preukazujú, že v zásade jedným z hlavných dôsledkov migrácie napríklad do Španielska bolo to, že dramaticky narastla obchodná výmena a export Španielska do krajín, odkiaľ migranti pochádzajú. To znamená najmä do Magrebu a tak ďalej. Čiže preukazujú, opäť robia veľmi peknú prácu, štatistickú a tak ďalej, na rôznych modeloch, že imigranti signifikantne zvyšujú elasticitu exportu HDP o 0,10, čiže fakticky o 1/10. A čo je ešte oveľa dôležitejšie, tento efekt je preukázateľný aj na iných európskych krajinách. A hlavne, čo je preukázateľné, je to, že táto elasticita, tá zvýšenie vývozu napríklad Španielska do krajín, odkiaľ migranti pôvodne prišli, ja neviem, Maroka a tak ďalej, je vyššia u diferencovaných tovarov. To znamená u tovarov, ktoré logicky majú v tej vertikálnej logike výroby vyššiu pridanú hodnotu, mali by mať vyššiu pridanú hodnotu v krajine pôvodu, čiže napríklad v Španielsku, než iné medzitovary, suroviny atď. Čiže ten vzťah migrácie, emigrácie a ekonomických dôsledkov pre tú krajinu, ktorá prijíma tých migrantov, je omnoho komplikovanejší než to, čo nejakému Norovi, Švedovi alebo nejakému inému bláznovi skrsne v hlave. A samozrejme, niekto povie, ekonomika je ako toto povedal, Houtry, dismal science, ako strašne smutná a teda neutešená veda. A v tomto prípade ekonomia
Netvrdím, že by to bol nejaký obor, ktorý by ten full idiot proste študoval, ale jednoducho ukazuje úplne iné možnosti nazerania a reálnych výsledkov, čo to znamená problém migrácie do niektorých ekonomík a za akých podmienok tieto výsledky a štruktúra tých migrantov, vzdialenostná, príjmová atď. Má dopady na tú ktorú spoločnosť, ktorá ich prijíma. Je to omnoho komplikovanejšie a vôbec to nie je jednoznačné a nie jednostranné. V tomto súvislosti ja dokončím ešte v ďalšom blogu túto tému a budem sa venovať ešte aj tým slovenským konotáciám, ktoré s tým súvisia ďalším témam. Za to ďakujem.